Takže ďalším materiálom bežným, celoručne dostupným v každej domácnosti sú samozrejme vaječné škrupinky, ktoré sú výborným zdrojom vápnika pre naše záhradné rastliny. Takže odporúčam tieto vaječné škrupinky v záhradách používať. Úplne najjednoduchšie je samozrejme rozdrviť na čo najmenšie kúsky, aby ten rozklad sme urýchlili a hodiť do kompostéra. Toto je pre tých najlenivejších z nás. Keďže ten vápnik sa uvoľňuje veľmi pomaličky až v procese nejakého mikrobiálneho rozkladu, takže nie je hneď dostupný pri zapracovaní tých škrupiniek do pôdy. Preto ak chceme tento proces urýchliť, tak vieme si nazbierané škrupinky nechať trochu zapiecť v trúbe, aby skrehli. Mixerom rozmixovať na jemný prach a tento, z neho si vieme robiť také hnojivo, na ktoré použijeme vlastne jednu odmerku octu, jednu odmerku tohto prášku vápenatého v podstate a budeme počuť jemné syčanie, ako nám reaguje vlastne tá škrupinka s tou kuchynskou kyselinou. Toto nám neutralizuje tú kyselinu. Nechala by som to odstáť aspoň hodinku, dve a zaliať 10 dielmi vody a máme v podstate rýchlo dostupný vápnik uvoľnený k okamžitému použitiu v záhrade. Páčili sa vám naše videá? Dúfam, že áno a že boli pre vás inšpiráciou. Poteší nás, keď nám dáte spätnú väzbu, napíšete nám, ako sa vám darilo alebo nám pošlete fotografie svojich balkónov. Teším sa na vás, aj keď sa stretneme osobne v sade v Petržalke.